je len mesiac dovtedy, aby ste otvorili novú plochodrážnu sezónu a teda je úplne jasné, že prišiel ten čas, každoročná teda pravidelná naša jazda, teda rozhovor na túto tému a ja teda vítam pred našou kamerou opäť po roku, myslím takto, v štúdiu predsedu Speedway klubu Maťa Buriho, takže vítaj. No ďakujem. A hneď nám teda povedz, čo nová sezóna, čo čím začnete práve o ten mesiac. Tak ďakujem najprv za pozvanie. No začíname vlastne 2. apríla medzinárodnými majstrovstvami Slovenska. Sú to trošku netradičné preteky na úvod, lebo väčšinou sme mávali taký test match Slovensko-Česko. No teraz sú to medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Aj kvôli tomu, že vlastne budú slúžiť aj ako nejaká kvalifikácia na majstrovstvá sveta a Európy pre našich jazdcov, lebo už máme viacej jazdcov, už musíme hľadať aj nejaký kľúč, ako ich nasadzovať na takéto významné preteky. No a preto sme sa rozhodli, že slovenský šampionát dáme hneď na úvod. Pre všetkých to budú prvé preteky v sezóne, budú, dá sa povedať, na tej pomyselnej rovnakej štartovacej čiare, že budú sa môcť ukázať, akú mali zimnú prípravu, aj čo sa týka kondičky, aj samozrejme, čo sa týka techniky, takže preto tie medzinárodné majstrovstvá Slovenska, ktoré aj budeme sa snažiť urobiť tak kvalitatívne vyrovnané, máme tam aj zástupcov ďalších, myslím, že 7 alebo 8 krajín, jazdcov z každej krajiny tak jedného, dvoch. Môžem povedať, že tam bude majster Ruska juniorov, bude tam najlepší maďarský pretekár súčasnosti Tabaka, budú tam samozrejme naši českí priatelia Mále Gavenda a ďalší, samozrejme nebude chýbať Poliak Stašek Burža a ďalší kvalitní jazdci, takže myslím, že bude sa mať na čo pozerať a hupnete hneď do takéhoto pretekov. Tak je to aj z toho dôvodu, že tento rok máme dosť veľa tých pretekov a nechceli sme ešte priberať ďalšie k tomu, tak museli sme to nejak takto posunúť na úvod. No ja som stále len hovoril v tom zmysle, že o mesiac, ale ty povedz teda presný termín, kedy v apríli sú tie preteky? Tak v podstate začíname hneď 1. aprílový víkend v nedeľu 2. apríla o 15. hodine. Jasné, že to teda ešte budeme propagovať, teda vy. No čo ďalej teda, koľko tých pretekov ste na tento rok pripravili a aké kvalitné prvé si povedal? Tak každý rok sa snažíme urobiť taký zaujímavý kalendár pre fanúšikov. Každý rok chceme vyrukovať s niečím novým. No a tento rok nám to trochu tak možno aj ušlo z rúk, že sme ani nepočítali s takýmto nabitým kalendárom. Dostali sme tam kvalifikáciu do Grand Prix, vlastne čo Žarnovica videla jedinýkrát, to bolo myslím, že v roku 2006. Kde máme nasadenie 12 krajín z celého sveta špičkových jazdcov. Dostali sme k tomu ešte aj majstrovstvá Európy dvojíc, semifinálové kolo, čo vlastne sú dve také významné podujatia. No a samozrejme novinkou je zase štart Žarnovice v Československej extralige, čo Žarnovica štartovala jedinýkrát v roku 1985, takže dá sa povedať, že vraciame sa po 32 rokoch do tej Československej extraligy a potom už samozrejme ďalšie ligové preteky, prvá Česká liga, pohár priateľstva, no a vlastne to je všetko. Tak je to dokopy 8 pretekov, lebo sú to samozrejme aj viackolové preteky, napríklad tie extraligy budú dve v Žarnovici, ten pohár priateľstva sa bude jazdiť sobotu, nedeľu, takže dokopy je to 8 pretekov. No poďme ešte teda, niečo si povedal na tie top preteky, tam sa trošku pristávame viac pri nejakých tých štartovkách, aj zaujímavá ma teda naša štartovka, teda Slovákov, koho tam nasadíte. A samozrejme bude zaujímať Maťo Vaculík, že či zostáva ešte, to povedzme, či zostáva ako šéf slovenského družstva aj tento rok. Tak ono, samozrejme, snažíme sa, aby fanúšikovia videli Maťa čo najčastejšie na našom štadióne. Aj tú našu účasť v Extralíge sme podmienili tým, že aby on v nej tiež štartoval, lebo chceme, aby chalani sa mali od koho učiť na tej dráhe, aby on bol tá vodcovská nejaká osobnosť.
No a vlastne, čo sa týka nasadenia našich jasov, tak ako som spomínal, to sa rozhodne pri medzinárodných majstrovstvách Slovenska už o mesiac. Uh-huh. Ale je isté, že v kvalifikácii do Grand Prix bude štartovať teda aj Maťo Vaculík. V obidvoch extraligách by mal štartovať on. Uvidíme, ako tie majstrovstvá Európy dvojíc, ako bude mať aj on nabitý kalendár, lebo tento rok bude štartovať v Grand Prix seriáli. Takže to z našej strany. No a určite, čo sa týka obsadenia, tá kvalifikácia do Grand Prix, ako som hovoril, tam máme 12 krajín nasadených. Sú tam jazdci ako z Austrálie, Dánska, Polska. To sú vlastne tie plochodrážne veľmoci súčasného sveta. No a majstrovstvá Európy dvojíc tam máme tiež. Tam je, myslím, že 7 krajín nasadených, 7 dvojíc, ktorých iba 3 sa môžu prebojovať do finále. A tiež tam máme dvojice z Polska, z Ruska, Lotyšska, čo sú teda krajiny, ktoré sú plochodrážne dosť dobre rozvinuté, čiže Polsko je vlastne taká veľmoc v súčasnosti. Takže ja si myslím, že fanúšikovia sa majú na čo tešiť. Aj v tej extralíge chceme využiť to pravidlo, že môžeme nasadiť jedného cudzieho pretekára, jedného cudzinca, takže bude tam Maťo Vaculík, budú tam naši pretekári dvaja a určite jeden kvalitný zahraničný pretekár, však na súpiske máme napríklad majstra Európy z roku 2009, Renata Gafurová z Ruska. Tiež majú záujem aj ďalší jazdci, ako môžem takú čerešničku na torte spomenúť, Bartosza Zmarzlika z Polska, ktorý vlastne patrí medzi tú totálnu alebo tú svetovú elitu, v lani skončil druhý majstrovstvách sveta. No Sebastian Ulamek, tiež bývalý jazdec Grand Prix, oni majú všetci záujem štartovať u nás, on zase toľko pretekov a toľko miest nemáme, uvidíme aj podľa finančných možností a tak ďalej, ale určite chceme tú extraligu poňať ako také nejaké top preteky, nechceme byť určite na chvoste. No stále si nepovedal, respektíve povedal si, že naši, teda mladí, no oni sú všetci mladí, hej, tak ale bude záležať od týchto prvých pretekov. Alebo akým kľúčom vyberiete takých dvoch, troch najlepších z týchto prvých pretekov a tí potom budú jazdiť celoročne? Tak my sme sa tak dohodli na komisii v rámci Slovenskej motocyklovej federácie, takže taký kľúč sme vymysleli v podstate do týchto kvalifikácií do Grand Prix alebo majstrovstva sveta juniorov alebo majstrovstva Európy juniorov, jednotlivcov a tak ďalej, ktoré začínajú už v apríli, v máji, tak tam budeme nasadzovať na základe výsledkov z majstrovstiev Slovenska. Čiže v podstate najlepší si vyberá prvý. Hej. Že napríklad kvalifikáciu do Grand Prix v Žarnovici pôjde Martin Vaculík a máme tam ešte jedno miesto. A to pôjde, alebo tam bude nasadený ten, ktorý bude z našich najlepší na tých majstrovstvách Slovenska. Takže je tam taký kľúč, kdežto na tie majstrovstvá Európy dvojíc tie nechávame voľné, lebo tie sú až v júli, čo sa idú u nás. A vlastne to nechceme zazmiť na celú sezónu, že urobiť nejaký kľúč, lebo počas tej sezóny môžu byť nejaké zranenia, pokles formy, alebo zase naopak niekto, komu to nešlo na začiatku, to pôjde lepšie v tom júni, júli. Takže tam si nechávame dvierka otvorené a tam budeme nasadzovať vlastne až nejaké 2-3 týždne pred pretekmi. Takže to som chcel práve ti aj povedať, lebo minulý rok bolo viditeľné na tom, ako tí chlapci teda niekedy zažiarili a druhý deň teda v nedeľnejších pretekoch sa prepadli doslova, hej, tak preto som chcel ten kľúč. Tak ono samozrejme na základe tých pretekov majstrovstiev Slovenska je to nasadenie na ďalšie 2 mesiace, ale potom už ako tá sezóna bude pokračovať, tak to nasadenie samozrejme sa bude prispôsobovať do tých ďalších pretekov. Dobre, no tak sezónu sme viac menej teda spomenuli, myslím, že celú, hej, hovorili sme si, že teda 8 nejakých pretekov by tam malo byť. Tak vráťme sa, ale v tejto chvíli ma ešte zaujíma tá sezóna minulá, teda minulý rok, tam bolo tiež okolo 8 takýchto nejakých pretekov, 7. No, ako tam si spokojný v podstate s vývojom aj chlapcov vašich, teda myslím, povedz, čo nový, teda, že či nejaký nový a ako sú na tom a ďalej sa ťa potom spýtam. Tak celkové tú sezónu opäť sme tak hodnotili aj vlastne na členskej schôdzi, ako
dobrú sezónu, dá sa povedať, že možno aj najlepšiu sezónu, čo sa týka za tú našu existenciu, aj čo sa týka vlastne diváckej účasti na pretekov, aj čo sa týka nejakých tých vystúpení našich chalanov, ktorí vlastne už bojovali aj o tie popredné umiestnenia v jednotlivých pretekoch. Ale aj čo sa týka nejakých to zabezpečenia tých podujatí po organizačnej stránke. Bola to teda podarená, vydarená sezóna, ktorá vyšla a veríme, že aj do tej ďalšej sa posunieme zase ďalej. A vlastne, keď som to tak mal skrátke zhodnotiť, tak mali sme v minulej sezóne 6 jazdcov, 7, keď rátame aj Maťa. Dvaja nováčikovia naskočili do sezóny hneď na začiatku, Jakub Valkovič, vlastne pretekár z Hronských Klačian, no a počas sezóny David Bacalaj, čo je vlastne synovec Maťa Vaculíka. No, čiže tá jazdická základňa sa zase o niečo rozšírila. Chalani štartovali, väčšina z nich štartovala na 20 a viacej pretekoch, takže tá vyjazdenosť bola lepšia a lepšia, tak ako ty hovoríš, že aj počas tej sezóny sa ukázalo, že niektorí z nich teda s tou výkonnosťou sa vyhúpli pekne hore. Boli to tí, ktorí teda absolvovali 20 a viac pretekov, vyjazdili sa, by som mohol tak akože vyzdvihnúť trošku Jakuba Valkoviča, ktorý ten úvod sezóny mal taký pomalší, lebo však prvá sezóna, ale potom od tej polky sezóny šiel veľmi dobre a videli to aj fanúšikovia tu v Žiarnovici. Takže ja si myslím, že čím viacej pretekov, keď tí chaláni budú mať aj 30 pretekov za sezónu a viac, tak to pôjde výkonnostne hore. Musí to ísť výkonnostne hore, lebo my sa môžeme pochváliť takými vecami, čo možno v tých okolitých krajinách ani nemajú, že tí chaláni sú odvážni. Že my nemáme jazdca, ktorý by sa iba tak vozil a krúžil tie koliečka. Že všetci tí šiesti sú takí bojovníci. Dravý. Sú draví asi a neboja sa. Niekedy je to možno pre nich na škodu, ale zas z toho dlhodobého hľadiska je to dobré. Hej. Že nemáme, rýchlo dostanú do takej áno, nejakej úrovne. Že nemáme takých vozičov, čiže im treba len veľa pretekov, a aby teda postupovali vyššie. Nemáme, zas musím povedať, že nemáme ani žiadny taký super talent, hej, ktorý by odrazu vyskočil a patril medzi tú svetovú triedu. Ale je to dobré, že oni sa vlastne tak vzájomne ťahajú, že nie je tam nikto, kto by fakt extra vyčneval, ale zase nie je tam ani nikto, kto by extra zaostával, takže oni sa tak akože ťahajú spoločne. A to je dobré, ako aj pre tým, je to dobré pre klub, je to dobré a myslím, že aj pre nich. Súťaživo. Áno. Dobre, s tým súvisí, aj si začal teda, že máte dvoch mladých, ale neviem, či to súvisí s tým, lebo minulý rok sme sa rozprávali o tom, že zakladáte Speedway Academy, teda nejakú škôlku, tak títo dvaja, tí mladí, ktorí tam nastúpili, tí patrili do tej škôlky, alebo tá škôlka funguje ako separé, je to niečo pre ešte menšie deti a funguje to inde a títo nejazdia ako Vlastne je to Speedway Academy a máme tam momentálne myslím, že 5 alebo 6 chalanov. Funguje to na ten spôsob, že zúčastňujú sa tréningov, občas ich teda púšťame do pretekov v rámci vložených jazd cez prestávky, čo vlastne absolvovali aj David Pacalaj, aj Jakub Valkovič, ktorí tiež začínali tak, že jazdili exibičné jazdy počas prestávok. No a vlastne týmto jazdcom v rámci Speedway Academy sme sa snažili zabezpečiť a už sme teda aj zabezpečili pre každého z nich ich vlastnú klubovú motorku, aby sa nemuseli dvaja, traja striedať na jednej, lebo dnes už vlastne je to trošku iným spôsobom sa to robí než v minulosti, keď bola jedna motorka a traja jazdci na ňu, hej, že dnes už tí asi musia byť trošku viac spätí s tou motorkou, aj s tou technikou, a je to už náročnejšie aj na nejaké opravy, na nejaké údržby a podobne, takže najlepšie, keď má každý svoju motorku. Takže v rámci tej Speedway Academy sa nám podarilo aj vybaviť z ministerstva školstva dotáciu a mohli sme teda zakúpiť motorky pre chalanov. Samozrejme už také staršie, ale tak na začiatok je to dostačujúce. No a to znamená, že teraz už má každý svoju?
tak? Áno, teraz už má každý svoju, ešte teraz chalani skladali, lebo väčšinou to tak funguje, že tí starší jazdci poskladajú motorku zo starších dielov pre tých mladších a do toho dáme nejaké nové veci, kúpené motor, samozrejme sa musí kúpiť a podobne. No a oni im to poskladajú, oni potom na tom jazdia a zase nejak takto to funguje, takže momentálne už majú teda všetci aj tí začínajúci svoje motorky a som veľmi rád, že teda z našej strany by to malo byť na 100% zabezpečené. Už ostáva len na nich, že ako sa toho zhostia, či sa ujmu a či teda s nich niečo bude. Ale verím, že aj túto sezónu minimálne jeden smeruje k tomu, že by už mohol s licenciou naskočiť do pretekov niekedy možno v lete, auguste, júli, auguste, už možno absolvuje prvé preteky. Uvidíme, aké budú tie postupy, lebo tréner Jan Daniel sa im venuje fakt, že by som mohol povedať, že dosť poctivo, čo sa týka týchto úplných začiatočníkov. Trošku nám možno absentuje ešte jeden tréner, lebo tým, že ich je už viacej, tak chcelo by to ešte jedného, čo by sa zase venoval tým starším. Tak tam sme im zabezpečili chalanom jedného poľského pretekára Stašek Burža. On bol aj majster Slovenska pred 2 rokmi, v Lani bol myslím, že strieborný. No a on tak nadviazal kontakty s našimi chalanmi, robí im motory, opravuje im, repasuje. No a dohodli sme sa s ním, že teda by prišiel niekoľkokrát za sezónu na tréningy. Býva v Tárnove, tak je to relatívne blízko, je to nejakých 360 km ku nám. Tak v plochodrážnej miere je to blízko, hej. Čo je pod 500 km je blízko, takže on by párkrát, možno 5-6 krát do roka prišiel sem na tréning a povenoval sa im, lebo aj teraz vlastne sme robili zimné sústredenie. Bol tam aj on, prišiel aj Adrian Rimmel z Čiech, tiež bývalý pretekár akože vynikajúcich kvalít, venovali sa chalanom aj po technickej stránke, aj po fyzickej, tam aj Maťo Vaculík pomohol, Rudy Baniari, ale aj po tej psychickej stránke, lebo tiež akože tak sledujeme, že ono, plocha dráha predsa nie je jednoduchý šport, chalani tam riskujú zdravie, hej, a treba aj, aby tá psychika bola vlastne taká na to naštelovaná, že jednoducho nie je dobre, keď sú nejakí bojkovia, bojazliví a tak ďalej, čo teda my nemáme, ale zase nie je dobre ani že si neuvedomujú, že čo sa môže stať, hej, že jednoducho, aby sa nedostávali do takých situácií, kde už nezvládnu tú situáciu a môžu ubližiť nielen sebe, ale aj tým druhým samozrejme, takže aj aby bol ten tímový duch a tak ďalej, tá zdravá nejaká rivalita, ale zároveň aj teda ten tímový duch, takže v tomto nám pomáhajú títo bývalí pretekári skúsení. A v tom je trošku taký nedostatok tu u nás, ja to hovorím, že vlastne za posledných, ja neviem, 20-25 rokov my sme tu nemali nejakého pretekára, ktorý by jazdil, ja neviem, 10-15 rokov, teraz by mal nejakých 40 rokov a venoval sa. Hej, že my máme buď starších jazdcov, ktorí jazdili v 80-tych, 70-tych rokoch, alebo potom už len týchto mladých, hej, že jednoducho všade je to tak, že aj v Čechách, aj v Slovinsku, aj v Polsku, že sa im venujú tí, ktorí skončili pred, ja neviem, 5 rokmi jazdiť a majú im čo povedať tým chalanom. Takže toto u nás absentuje, lebo aj čo boli jazdci ako Gašpar Forgáš, Vladovi Švader, oni žijú v Čechách, hej, takže v podstate nemáme tu takých relatívne mladých jazdcov. Bola tu diera v tomto zmysle, ako časová, kedy sa tu nejazdilo, dalo by sa povedať, ako, a nevychovávalo hlavne, takže tým pádom. No, mňa by na záver ešte zaujímalo, už máte jednu celú sezónu za sebou, nazvem to novej dráhe. Takže aj keď teda ty nie si jazdec, aj keď nie, ale si teda minimálne riaditeľ pretekov, bývaš a podobne a samozrejme si aj na tréningoch, aj sa rozprávaš s chlapcami a podobne. Tak ako nová dráha, čo hovoria samozrejme jazdci? Pomohla tá rekonštrukcia? Tak ja môžem povedať aj za seba, lebo však s Jančím Chmolom
gradujeme tú dráhu, vlastne upravujeme ju a poviem tak, že je to 100 a 1, hej. Že aj to odvodnenie to bolo veľmi dobre zvládnuté, veľmi dobre urobené, tam patrí vďaka fakt aj firme, ktorá to robila, aj teda mestu, že to umožnilo a že teda aj prispelo k tomu. Bolo to fakt potrebné a dobre to bolo spravené, aj jazdci si to pochvaľujú, že už nemáme také problémy, ako bývali predtým, že sa nám tam tvorili, robili diery, že ten materiál sa prepadával, že neodtekala voda, že sme museli čerpadlom, ako za celú sezónu sme v podstate čerpadlo ani nepoužili. Tak dobre je to odvodnenie urobené. Samozrejme musíme sa len starať, že v podstate každý mesiac to odvodnenie prečistujeme, prepchávame, šachty sa čistia pomaly každý druhý týždeň a podobne, takže snažíme sa to udržiavať v tom 100% stave a aj to musíme udržiavať, tak robíme tých 40 tréningov v roku, hej, tých 7-8 pretekov, takže je to určite potrebné. Takže oplatilo sa a ste spokojní a hlavne teda samozrejme jazdci. Dobre, takže už len na záver pripomeňme o mesiac, kedy najbližšie preteky. Kedy sa tak pozývam teda divákov to 2. apríla, to je nedeľa, Medzinárodné majstrovstvá Slovenska, kedy vlastne začíname sezónu už tak na ostro, začíname o 15. hodine. Mm-hmm. Dobre, a my sa tešíme, samozrejme my ako televízia sa prídeme pozrieť a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.